Nepríjemným komárom šliape na päty konkurencia. Stávajú sa ňou štípajúce mušky, ktoré ľuďom už niekoľko dní poriadne znepríjemňujú život. Mušky útočia na všetko, čo sa hýbe v celých rojoch, s postrekmi proti štípajúcej hávedi, ale na Záhorí začnú najskôr na budúci týždeň. Najviac postihnutými oblastami sú najmä miesta, kde sa vybrežila rieka Morava. Ráno do tej 9. a večer, hrúza švedí. Čiže ani repelenty nepomáhajú. Na chvíľku. 2-3 odpudí a 10 sadnú. Komáre ale nie sú všetko, čo si pre záhorákov príroda pripravila. Malé mušky, ktoré od 6. do 10. hodiny štípu. Máme tu už aj prvé prípady, kde sa berú antibiotika, opuchliny boli a je to veľmi nepríjemné. Je to z roka na rok horšie a horšie. Peniaze na postreky putujú z úradu vlády. Kraj má dnes 70 000 eur, ktoré proti komárom použije. Ďalších sľúbených 250 000 ešte na účet neprišlo. Pri tvorbe rozpočtu na rok 2011 sa určite bude uvažovať s tým, aby sme boli pripravení a neprekvapení, že máme tu takú katastrofu. S komármi bojujú aj obyvatelia Bratislavy. Hlavné mesto síce začalo s postrekmi pred 2 týždňami, komárov stále neubúda. Strieka sa len v tých mestských častiach, ktoré o to požiadali. V súčasnosti sme postrekovali vlastne ešte v útorok, a to mestskú časť Dúbravka. Komár preletí za deň viac ako 10 kilometrov. Aby sa podarilo bzučiaceho myzu úspešne zbaviť, mal by sa postrek spraviť plošne na väčšom území. Komáre sa tak nemajú kam skryť. Úplne najideálnejšie by bolo, ak by sa súbežne s hlavným mestom postrekovalo aj Záhorie, čiže hlavné mesto aj v súčasnosti čaká na to, kedy sa začne postrekovať Záhorie. Jaroslav Kravka, televízia Markíza.